Spoločnosť Zeleninovo vznikla v roku 2022. Spolu s našimi pestovateľmi obospodarujeme viac ako 15 000 hektárov pôdy. Zastrešujeme široký sortiment špeciálnej zeleniny, koreňová zelenina, hlubová zelenina, cibulová zelenina, zemiaky, melóny, ovocie. My sme najväčší dodávateľ kukurice na Slovensku. Naši pestovatelia sú lokalizovaní vo viacerých miestach Slovenskej republiky, či už je to juh Slovenska, Podunajská nížina, západné Slovensko alebo na Považí. Spolu s našim pestovateľom my sa snažíme oživiť niektoré produkty, o ktoré pestovatelia nemali záujem alebo sa ich bali pestovať, pretože z dôvodu klimatických zmien podmienky sa menili. Jedná sa o špeciálne plodiny, ako sú rečkovka červená alebo rečkovka biela zväzková, šalát ľadový. V minulom roku sme taktiež oživili položku, ktorá nebola pestovaná nikým iným ako spoločnosťou Zeleninovo. Jedná sa o brokolicu. Túto plodinu nikto nepestuje na Slovensku. Chceme, aby bolo sebestačné v týchto položkách, ktoré sa v minulosti pestovali, ale časom sa prestali a museli sme ich dovážať zo zahraničia. Aktuálne sa nachádzame v skleníku u jedného z našich pestovateľov, kde môžeme vidieť kalerab, ktorý máme ako jediný skleníkový na Slovensku, a taktiež je to výnimočné, že máme ako jediný kalerab skleníkový aj v zimných mesiacoch. December, január, prípadne február. Čiže to je úplná rarita. Vypestovať kalerab je možné iba v skleníku v zimných mesiacoch, pretože je tu geotermálny vrt, ktorý má teplotu 82 stupňov Celzia. Tým pádom, ako vidíte, sú tu po celom skleníku sú rúry, ktoré vlastne udržiavajú potrebnú teplotu v tých zimných mesiacoch, aby kalerab mohol rásť. Spolupráca spoločnosti Zeleninovo so spoločnosťou Lidl začala v roku 2022. Ako rastie Lidl, tak sme rastli popri ňom aj my. Za čo sme samozrejme vďační a snažíme sa taktiež spoločnosti Lidl ponúkať čo najviac produktov, ktoré sú jedinečné a zaujímavé pre konečného spotrebiteľa. Na základe spolupráce s Lidlom sme mohli všeobecne navýšiť plochy, na ktorých teraz pestujeme viacej produktov, väčšie množstva. Naša zelenina je výnimočná tým, v porovnaní s konkurenciou alebo so zahraničným dovozom. V jeden deň pozbierame, ten istý deň sa tovar naloží a expeduje sa na centrálny sklad. Do 24 hodín má zákazník čerstvú zeleninu dostupnú k tomu, aby si ju kúpil. Spolupráca s Lidlom je veľké plus, pretože pestovatelia, keď idú napríklad na nákup do Lidlu, tak vidia svoj vlastný produkt, sú tam označení na tej etikete. Spolupráca s Lidlom nám taktiež ponúka istoty na základe toho, že sa môžeme spoľahnúť na odbery jednej objednávky, pravidelné objednávky, taktiež množstva sú plánované, môžeme naďalej v podstate rásť a produkovať aj do ďalších rokov väčšie plochy a väčší sortiment pre spoločnosť Lidl.